po bojoch nezapnutý. 10 razy som prešiel tú trasu autom a tú robotu hore dole, nikde nebolo. Ale je osratý, nechám otvorené dvere, čo som to povedal. A potom to sa si vybral. Ako povedal teraz, čo príde? Noci na pořádne. No tak na teraz. Ježišmária. Na terasu by som ho nepotila. Toto je dobré. Ale jak sa ti nechcelo to komentovať, no tak na terasu. Dobijú ma to ľudia. No už sú dvaja takí. Ja som to mal tak, myslím, že už nebudem nič robiť a sa to super nenahralo z každej strany. Máš to veľmi Kúkaj, ja. Po tej džúre. Přilázíš, Benny? Bombovaj. Ale už kúkaj, ja. Sa nechala zahrabávať, jak na pláži. Už jedno. Kde tu veľa psov, kde je majú? Neviem, nikdy. Počko, tak išiel si na svoje tenisko. No ale ty ja furt neviem, čo je to. To nikto nevie, ani on ešte nevie, že kam pôjde. No tu som sa vybral a tu som si tam skočičko, lebo som sa rád, že tu na vyrovovali noty. Ďakujem, skúšam toto veľkám. Kúka materiál nikde, ale zastal len zasa, lebo sa bál, že dostali si. Dobre, zapíska, došlo sa ku mne, tak. To som zanadával, ale čo už bude problém? Prehlbuje dieru. Vyzeráte. Krásne. Zasa. A Olik, jak na čierny jazyk od tej hliny úplne. Jak keď si nenaučíš len používačku, takú farbu. Teraz by sa vyšla voda na pitie. Pôjdeme do potoka a sa vrátime, než vyschne. Tam bude mať aj dosť. Anino, poď sa hrať, kde buď súkromníčka. No, dobrá. Počas pracovnej doby, zajtra. Tak. Marek, nevidel si mi psa? Nevidel si mi psa? Zatelefonujeme.